Súkromná stredná odborná škola Technická v Žiari nad Hronom oslávila svoje 10. výročie založenia. V roku 2008 bolo založené združenie Intech, ktoré malo riešiť problémy firiem s nedostatkom kvalifikovaných pracovných síl a zároveň zvýšiť úroveň stredného odborného vzdelávania. Vtedajšia združená stredná škola prešla do zriaďovateľskej pôsobnosti Intechu, ktorý založila 13. februára Žiarska samospráva s Banskobystrickým samosprávnym krajom, Technickou univerzitou Košice a vtedajšími spoločnosťami Žiarskeho priemyselného parku, ako ZSNP, ŽED, HS, Remeslo, Strojal, SAPA, Profily, Fagor, Slovalko a Nemak. 25. októbra sa všetci zástupcovia zakladateľských firiem a ich nástupcov stretli v priestoroch školy, aby oslávili 10 rokov vzniku. Okrem hudby, o ktorú sa postarala základná umelecká škola, dostali firmy ako poďakovanie za dlhoročnú podporu a spoluprácu malý darček, ktorý si každý z nich prevzal z rúk riaditeľky školy Beaty Tótovej. Ja myslím, že to pekne bolo na všetok si vyhodnotené. 10 rokov bol krátky čas. Na jednej strane sa zdá krátky, ale bolo to nesmierna robota. Presvedčí všetkých, že nám nejde skutočne o žiadne súkromné záujmy, že to skutočne záujme regiónu, záujme priemyselného parku, záujme firiem, ktoré tu pôsobia a snaha získať ďalších investorov, pretože bez dobrých pracovníkov nám sa neprídu. Myslím, že ten cieľ sa nám zatiaľ darí plniť a budeme ešte úspešnejší po realizácii investícií, na ktoré nám prispejú i eurofondy. Hostia si pozreli priestory školy a najmä technické vybavenie. Rozprávali sa o úspechoch aj o tom, čo ich čaká. Mesto sa spolu podielalo veľmi výrazne svojho času na oprave, na založení tejto inštitúcie. Ako to teda vnímate tých 10 rokov? Tá myšlienka bola výborná a je, musím povedať, unikátna v rámci Slovenska. Ja sa dnes hýbem, dá sa povedať, po celom Slovensku, stretávam sa s ľuďmi, chodím po konferenciách a táto škola rezonuje, či už medzi politikmi, ale aj medzi veľkými podnikateľskými subjektami, ako príklad úspešnej spolupráce subjektov mesta, Technickej univerzity a samosprávneho kraja. Spoločnosť Nemak Slovakia je v súčasnosti najväčším zamestnávateľom v celom regióne. Minulý mesiac prekročila počet 1000 zamestnancov. Aj preto sa spoločnosť podieľa na nasmerovanie vyučovania. Momentálne sme žijeme také časy, že kde sa mení úplne všetko, tak je si myslím úplne prirodzené, že sa menia aj tie odbory a profesie, ktoré študujú tu. Prispôsobujú sa, robia to, čo by mali robiť všetci. Prispôsobujú sa dnešnej dobe a dnešným potrebám, takže toto vnímam úplne pozitívne. A to je možno aj jeden taký dôkaz, že táto škola je životaschopná. Čiže túto školu a jej premenu vnímam veľmi pozitívne a dúfam, že bude pokračovať. Spolupráca s touto strednou školou je z jednej strany z pohľadu, ako, že my chodíme zo školy sem na strednú školu a na druhej strane spolupracujeme presne so všetkými spoločnosťami, ktoré patria medzi zriaďovateľov Intechu. Čiže vlastne je to cyklická spolupráca. My chodíme tu k týmto študentom, naši starší študenti, berieme ich k nám na univerzitu, aby videli, čo sa u nás dá študovať. O čo sa hostia najviac zaujímali? Také tie technické veci a hlavne sa zaujímali o naše CNC stroje, ktoré sú tam vzadu. Škola získala niekoľko prvenstiev, takže čím sa môže pochváliť? Tak roky spolupráce s významnými priemyselnými spoločnosťami a tiež aj s mestom, aj s univerzitným sektorom sa prejavili v tom, že od roku 2015 je naša škola Centrom odborného vzdelávania a prípravy. Tiež sme iniciátormi zmien a inovácií v rámci legislatívy. V tomto roku sme získali významné a prestížne ocenenie Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky, kedy sme sa stali školou, ktorá najlepšie spolupracuje s firemným sektorom. Taktiež sa môžeme v súčasnosti popíšiť tým, že sme jednou z najlepších vybavených škôl na Slovensku, pokiaľ ide aj o odborné učebne, ale pokiaľ ide aj o erudovanosť a vybavenosť našich pedagógov, pretože venujeme veľkú pozornosť aj ich ďalšiemu vzdelávaniu. Takže v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja určite ponúkame najlepší servis čo do duálneho vzdelávania v technických, strojárskych a hutnických odboroch. Týchto prvých 10 rokov pokladám za veľmi činorodých 10 rokov,
ktoré boli charakterizované vlastne neustálým zavádzaním inovácií, pretože škola potrebovala prispôsobiť vlastne to, čo učila, tomu, čo potrebujú reálne výrobné spoločnosti, ktoré sú zriadovateľmi našej školy. Je to veľký kus práce za nami, veľký kus spolupráce, keď sme budovali duálne vzdelávanie. My sme ho prakticky budovali už od toho roku 2008, keď združenie INTECH prevzalo našu školu do zriadovateľskej pôsobnosti. Naši žiaci už od toho 2008 chodievali na odborné výcviky do firiem. Firmy sa podielali priamo aj na vyučovaní, či už tým, že nám pomáhali tvoriť vzdelávacie programy, alebo tým, že aj posielali svojich odborníkov k nám do školy. Podľa riaditeľky školu posledných 10 rokov charakterizujú tri slová. Inovácie, spolupráca a ľudia. Ja chcem veriť, že táto škola po rekonštrukcii, ktorá v najbližšom čase nastane, sa stane, by som povedal, takým tým znovu centrom pre Banskobystrický kraj, že to nebude len pre Žiar a pre okolité obce, ale že tu vznikne časom internát a že jednoducho tá škola skutočne bude vychovávať špičkových odborníkov pre rôzne firmy v rámci nášho kraja. Súkromná stredná odborná škola technická dosiahla za 10 rokov existencie významné výsledky a získala mnohé ocenenia. Môže sa tiež pochváliť tým, že všetci jej študenti nájdu na trhu práce okamžité uplatnenie. INTECH je presne tak, ako to pred 10 rokmi naplánoval autor projektu Roman Zaďko, garantom zamestnania absolventa školy, a to nielen v Žiarskom priemyselnom parku.